Ja vás zdravím u ďalšieho videa, dneska tu máme zase CS-ko. Hráme na mape DAS 2 a napíšte, ako ste sa dneska mali. Ideme tu cestou na nami, sa to asi volá, neviem, opravte mi v komentári. Pozerám tu hodinu molotov. Neviem, čo skúšam púzna. No, neviem čo. Hopa. Choď. Co spravíme? No, takže ideme zase, bereme 50 a smoke. No, ideme zase tak ako predtým. Teraz si na čom púzu na púz. Okej, videl som ho tam. Hopa, triple kill, normálne I am bylo neviem čo robiť. Tak, stále. Som zvedavý, ako dneska skončíme proti USA. Či vyhráme. Či ako sa skončí. Bo búzneme zabísť do každého minútu. No, máme tu ďalšie kolo, zase bereme M-ku. No, M-ku a ideme. Ideme tak ako predtým. Som zvedavý, že koľko búznem teraz. Jedna búzna do... Nechám im doriť našu hazu. Hazu stále tým. Hopa, flashbang. Keď sa dá, rýchlo. No zase ma búzne zabil. No... Rem... Prečo nezoberiem 590 a... Ideme zase... Bo... Prečo nie? Trpím. Tu viažu 50 motovov. Ok, ideme. Koľko mám peniazy? Beriem toto. Ale teraz ma nebudem zmrt. Opa. A budem kempiť ako búzna tu. Tam sa už neoplatí ísť, bo tam týma proste tam čakajú. To zbytočne, tam si viažu. No a teraz, keď tu ja nie som. Tá, zrazu tu nikto nešiel. Opa. Dole. Nemôžem ísť tam, bo... A to typek, ja som myslel ísť tu. Ok, máme M-ku. Trošku lepšie ako to 590-ka. Berem auka. Co prebijem ešte. Ačko. Doriť si Skyzer. OK, vyhrali sme toto kolo, takže ideme. Neviem ani čo kúpiť. Kúpim 50 a smoke. Tam ani hovno. Opa. Ide. Jel som to asi red, tak sa niečo neviem. Tu. No. Odkryjem asi schody. Bo neviem čo robiť.
máte aj to? No, ako fajne už. Chápem, prečo typa chcú kiknúť, keď je asi jeden z najlepších. Ale ok. No, roď. Uteká, neviem kam chce. Doreď si vyždám. Ale pečo nechcem. Nechám toto. Abo dajem známku. Kamo, nechávam prečo chcú. Teraz zostajem po... No, tak tam som mal ísť. No okej, hráme. Opa, môžem si to voliť, bereme toto. Ucekam hore. Ucekam, no je. 5-5. No je, hodíš smoke. Check waterfall. Hop. Hop. Skakal len, hop. Ktorý si dvaja budú? No, zase sa mi to chol. Som smoke. Ideme zase to isté urobiť. Čo vraj nemám, môžem si kúpiť auto. Ideme zase. Joj, ale jak fajne na ďalší týždeň na lyžárak. Pokoj budem mať. Tak nimi. Kamo jasné, nemusím, bo... Cekam už. Grejci. No tak sme to vyhrali. Pre dneska to bude všetko. A čaute.